Vieka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Táto téma sa nazýva Mená Božie. A rád by som ju tak spracoval, aby to nebol nejaký slovníkový štýl, že teda pôjdeme po jednotlivých menách. To si každý vie nájsť v biblickom slovníku, alebo dnes internet je, všetko je na internete, takže rád by som, aby ten prístup bol taký, že povedie k nášmu uctievaniu Boha a to, že sme sa stretli, bude mať zmysel, aby sa rozohrialo naše srdce voči Bohu. Rozdelil som to na také štyri časti s výhľadom Božej milosti na štyri nedele. A dnes by som chcel hovoriť o Božích menách v hebrejskej Biblii, alebo teda v starej zmluve, ako to tradične nazývame. A potom tie ďalšie tri by mali byť Boh Otec, Boh Syn a Boh Duch Svätý, ako je zjavený v Novej zmluve. Treba hneď ale povedať na začiatok, že aj keď budeme hovoriť o hebrejskej Biblii, alebo teda starej zmluve, tak musíme dať pozor na to, aby sme nezabudli, že poznanie Boha v starej zmluve dnes musí ísť cez Ježiša Krista. Bez kríža nemôžeme pristupovať k Božiemu menu, pretože Boh uzavrel skrze svojho syna novú zmluvu a tá nová zmluva platí, aj keď dnes čítame starú zmluvu. Takže síce sa tam vžívame do situácie, keď ešte nebol ukrižovaný Syn Boží, keď ešte nebolo vzkriesenie, keď nebol v tej plnosti zoslaný Svätý Duch, aj keď tam samozrejme pôsobil, ale nie tak ako v Novej zmluve. Takže my sa snažíme vžiť do tej situácie hebrejskej Biblie, alebo teda Židov a tých, čo tam sú opísaní. Job nie je Žid, takže sú tam nielen Hebreji a máme tam aj iné národnosti. Ale Ježiš je naša brána. No, poznať Boha nie je dnes možné bez Ježiša Krista. Takže to by som chcel predoslať. Pán nás učil modliť sa, posväť sa tvoje meno. Otče náš, posväť sa tvoje meno. A to je modlitba, ktorú sa asi najviac kresťanov modlí. A tam vidíme, že to Božie meno je niečo, čomu sa treba venovať. A hneď na začiatok tiež by som chcel povedať, že keď hovoríme o Božom mene, tak hovoríme o Bohu. Boh je skrytý, Boh je neviditeľný. Prístup k nemu je možný len cez jeho seba odhalenie. Cez to, že Boh sa nám odhalí. Nejakou špekuláciou, či už teologickou, filozofickou, alebo vedeckou snad, k Bohu sa nie je možné dostať. Môžeme o Bohu niečo vedieť, tak ako Rímanom je napísané, že podľa stvorených vecí je možné odvodiť jeho božstvo, jeho moc, to, že nejaká inteligencia za tým je. Ale prístup k Bohu je možný len na základe toho, že prijmeme jeho seba odkrytie, jeho seba zjavenie, to, že on nám dá do ústo, ako chce byť oslovený, aký prístup k nemu môžeme mať. A pretože je neviditeľný a to jeho seba odhalenie prichádza v reči, v ľudskej reči, tak našou vierou, keď prijmeme to, čo Boh o sebe povie, tak prijmame oslovenie tým, čo nazývame Božie meno. Takže Božie meno je niečo veľmi zaujímavé pre nás v tom zmysle, že keď sa pozrieme na meno v tom hebrejskom chápaní, tak hovoríme nielen o tom, že je tu nejaký index, akože ukazovátko na to, že niekto sa nejak volá teraz
môžete rozmýšľať, ako sa ja volám, ale to moje meno nehovorí nič o mojich vlastnostiach. Takže my sme si zvykli na to, že mená sú akési ukazovátka, ktorými XY, alebo ja neviem, čísla, ktorými niečo odhaľujeme. V tom biblickom myslení, a zvlášť hebrejskom, keď hovoríme o menách, tak hovoríme o vlastnostiach. Hovoríme o tom, že aký charakter má ten, kto má nejaké meno. Takže hneď na začiatku, keď Boh tvorí, tak aj pomenúva. Boh pomenoval oblohu, teda ten ako nebo. No, teda keď stvoril, tak to pomenoval nebom. Potom máme Adama, ktorý pomenoval zvieratá. Potom pomenoval svoju manželku Chavva. My máme to ako Eva, teda niekto, kto dáva život. Takže mená sú vždy odvodzované od vlastností. No, nie vždy vo všetkých menách to platí v Biblii. Máme niektoré mená, ktoré nesúhlasia s charakterom. Ale tá ideá je, že meno má súhlasiť s charakterom a poznať Božie meno znamená poznať jeho charakter. A teraz musíme postúpiť ešte ďalej, keď chceme teda poznať Božie meno. Poznať Božie meno znamená niečo zažiť s Bohom. Teda keď len použijeme meno, povedzme Boh, alebo Pán, alebo Jahve, alebo El, budeme o tom hovoriť neskôr, ja tú slovníkovú časť tam nejak pridám, aby to nebolo úplne vyprázené od nejakých informácií. Ale prvá, ako k tomu dojdeme, tak je veľmi dôležité, aby sme si povedali toto, že čo znamená poznať Božie meno. Poznať Božie meno znamená vierou prežiť Božiu vlastnosť, ktorú to meno opisuje, alebo ktorú to jeho meno odhaľuje. Keďže teda Božie meno je aj Božia vlastnosť, tak by sme mohli uvažovať, či teda všetky Božie vlastnosti sú aj Božími menami zároveň. No, Božie meno, alebo vôbec meno, je niečo, čo nás dáva do osobného vzťahu. Takže ľudia, ktorí radi majú špekulácie alebo filozofujú, tak by radi z Boha urobili nejakú abstraktnú bytosť. Radi hovoria o jeho vlastnostiach, ktoré sú nám vzdialené v tom zmysle, že ťažko o nich vieme uvažovať. Takže hovoria, Boh je nekonečný. Je Boh nekonečný? Vie. No, ale toto nie je jeho meno. Je to jeho vlastnosť a určite hebrejsky v tom myslení by sme mohli povedať, že je to aj meno, ale Boh sa nám neodhalil týmto menom, aby sme ho oslovovali ako nekonečný. Alebo aby sme ho oslovovali ako, že je dobrý. Môžeme povedať, že dobrota je rozhodne Božia úžasná vlastnosť a strašne je to pre nás dôležité, že Boh je dobrý. Ale on nám neodhalil seba v tomto, týmto menom, aby sme ho takto oslovali. Takže samozrejme môžeme povedať dobrý Bože a určite, že tie skúsenosti, ktoré ľudia majú s Bohom, často vedú akoby takému súkromnému pomenovaniu. A to je na tom krásne a tak by som povedal dôležité, že okrem tých Božích mien, ktoré nám Boh odhaľuje, tak môžeme vidieť, že Biblia dovoľuje ľuďom pomenovať Boha z vlastnej skúsenosti. To nie je všeobecné meno, ktoré si môže každý dovoliť povedať Bohu a tak ho osloviť, ale ak si zažil s Bohom niečo veľmi zaujímavé alebo dôležité, alebo proste intenzívne, že na tom mieste ťa Boh zastavil nejakým spôsobom, tak ho môžeš pomenovať a vracať sa k nemu akoby cez túto jednu skúsenosť. Jeden príklad len uvediem z Biblie. Hagar, keď utekala pred svojou paňou Sárou, ktorá kvôli tomu, že Hagar mohla mať dieťa a Sára bola bezdetná, teda neplodná, tak tá Hagar nejak pohrdla tou svojou paňou a potom tá ju trápila, tak utekala pred ňou a Boh ju zastavil
a povedal ju Hagar, vráť sa. A teraz nebudem riešiť tú situáciu, ale Hagar tam hovorí, že Boh je ten, ktorý ma vidí. Ten, ktorý ma vidí, ja neviem, či chcete to počuť hebrejsky, ale pre ňu Boh prestal byť len El, to je hebrejské slovo pre Boh, najvšeobecnejšie, El, ale ona hovorí, to je El Roi, to je Boh vidiaci ma. A teraz veríte, keď ste tu, predpokladám, že tu nikto nie je, kto neverí, že by nás Boh v tejto chvíli nevidel. Vidí nás? Vidí. No ale pravdepodobne pre väčšinu z nás to, že Boh nás vidí, je teoretická pravda, ktorú sme tak ako Hagar neprežili tak intenzívne, že nás prekvapí v nejakej dramatickej, kritickej situácii. Wow, veď Boh ma vidí. A to je to, čo si myslím, že je pri Božom mene úžasne dôležité, aby sme neostali pri teoretickej rovine, že vieme o Bohu niečo teologicky pravdivé, biblicky správne, dogmaticky kvalitné, cirkevne prijaté, všetko je OK, ale so mnou to nič nerobí. Boh je taký, no a čo? No ale ak je tam za týmto slovenské, no a čo? Tak je veľmi zlé. Jeden teológ to krásne vyjadril, povedal, že poznať Boha znamená žiť. Poznať Boha znamená žiť. No ale čo znamená poznať Boha? Vedieť o ňom? Jakub na to veľmi drasticky hovorí, že aj démoni veria. No ale trasu sa, nič z toho nemajú. Pretože poznať Boha znamená zažiť Boha, zažiť jeho lásku, zažiť vzťah k nemu, mať k nemu nejaký postoj viery, nejaký postoj odovzdanosti. Toto je vidieť aj v tom, že synovia Eliho, to boli kňaz, a jeho synovia, ak to čítate Bibliu, to je v 1. Samuelovej, tak viete, že robili veľmi zlé, že keď Izraelci prinášali obete, tak oni odmietali ten správny postup, ktorý bol predpísaný, ako sa majú obete prinášať, a brali si to skôr, lebo potrebovali mať barbecue, hej, teda potrebovali pečené meso, a nie varené, proste kvôli tomu, ako im to lepšie chutí. No a o nich je tam napísané, že nepoznali Hospodina. Tak čo si z toho máme vybrať? Nevedeli, že Izrael má Boha, ktorý sa volá Jahve? No tak samozrejme, že vedeli, ale ho nepoznali, pretože ho neuznávali. Takže keď hovoríme o poznaní Božieho mena, tak si musíme uvedomiť, že nejde o to, že či ty vieš, alebo či ja viem správnu dogmatiku, a či to viem hebrejsky, alebo grécky, alebo ja neviem ako latinsky, presne recitovať nejaký katechizmus alebo biblické veršíky. Ja potrebujem vedieť, že poznať Božie meno a žiť znamená vierou prijať a prežiť to odhalenie, ktoré mi Boh hovorí. Ako Žalm 9. v 11. verši hovorí, v teba dúfajú tí, čo poznajú tvoje meno. V teba dúfajú tí, čo poznajú tvoje meno. Takže ak poznám Božie meno, viem jeho vlastnosť, ktorú som zažil, ktorá mnou možno otriasla, možno ma zlomila, možno ma rozplakala, možno ma viedla k výbuchu radosti. V Biblii sú rôzne skúsenosti s Bohom, od tých, ktoré človeka zlomia, otrasú, až po tie, ktoré vedú k výskaniu a vykrikovaniu. Jeden žalm hovorí, blahoslavený národ, ktorý pozná bojový pokrik. No tak ja neviem, či
Vieme, čo je bojový pokrik. Hej? Asi nikto z nás nebol v skutočnom boji, kde sa bojuje muž proti mužovi. Ďaká Bohu, ja to ani netúžim, teda, aby ste nemysleli, že sa mi to páči, že niekoho tam nebude sa byť. No ale ten rev, ktorý pri tom boji vzniká, je plný emócií, nejakej zúrivosti. A keď žalmista hovorí, že blahoslavení sú tí, ktorí poznajú bojový pokrik, tak chce povedať, že Boh nás vedie k nadšeniu z víťazstva, k odovzdaniu do boja, duchovného boja, nie proti ľuďom, ale proti diablovi a jeho silám. Takže zase, aby sme si nerozumeli zle, toto nie je výzva k násiliu na ľuďoch, ako voľa kedy kresťania to zle pochopili a násilím niekoho presviečali, respektíve vnúcovali mu kresťanstvo. Takže tie skúsenosti s Bohom prichádzajú cez jeho sebazjavenie a to meno, ktoré Boh dostáva od nás, v prvom rade má byť to, teda nedostáva, ale nám zjavuje sám seba, ale v prvom rade má byť to, ktoré on zjavil, ale môže byť aj meno, ktoré my sme nejak osobne prežili a môže byť, ja som hovoril o Hagari, môžem tu spomenúť, povedzme, keď Jakub požehnáva svojich synov pred smrťou, v 49. kapitole Genesis, tak hovorí, že teda nazýva Boha mocný Jakubov. Teda ten, ktorý je mocný Jakubov. Na iných miestach, povedzme, 5. kniha Mojžišova, 4. kapitola, kde Mojžiš označuje Boha ako spaľujúci alebo zožierajúci oheň. Takže teraz sme sa dostali vlastne k takej otázke, aký je rozdiel, alebo ako máme rozumieť menám, alebo menu, medzi nejakou abstraktnou vlastnosťou, Božím pomenovaním, ktoré nám zjavil, a potom nejakými špecifickými titulmi, ktoré Boh dostáva podľa nejakých skúseností. Na internete som našiel jednu stránku, môžete si ju tam nájsť, keď tam naťukáte číslo 950, takže tá stránka uvádza 950 Božích mien. Tak môžete mi veriť, že som ich všetky nečítal, pretože je to značne veľa. Len keď sa na to pozriete zblízka, tak si uvedomíte, že áno, sú to Božie vlastnosti, Božie činy, možno, že by sme mohli povedať niečo, čo sa Bohu predikuje, hej, čo sa mu pripisuje nejakej vete, prísudku. Ale sotva môžeme hovoriť, že sú to Božie zjavené mená. Teda, že Boh nás týmto oslovil, teda toto nám prikázal, alebo týmto nás vedie k tomu, aby sme ho takto oslovovali. Keď sa pozrieme teda do hebrejskej Biblie, a ideme k tomu, že ako Boh sa odhaľuje, aby sme ho lepšie mohli poznať, tak vidíme tam určité stupne zjavenia. Ešte raz opakujem, že veľmi je nebezpečné pre kresťanov a niektorí naozaj v tom aj majú problémy a celé skupiny, že správame sa k starej zmluve alebo hebrejskej Biblii, ako keby bola teraz platná. Je to Božie slovo, a nerozumiete mi zle, ja by som v žiadnom prípade nechcel nejakým spôsobom spochybniť autoritu hebrejskej Biblie. Ale Ježiš priniesol novú zmluvu a nemôžeme Boha uctievať presne takým spôsobom, ako to robil Izrael. Nemáme chrám, keď sme v nejakom kostole, to nie je miesto, kde býva Boh. Tam je Boh, ak my tam prídeme. Pretože v novej zmluve chrámom Božím je cirkev. A kde sa dvaja alebo traja zídu v mene Ježišovom, tam je on. A Boh nebýva v nejakých budovách. Dokonca Šalamón, keď staval dom, tak povedal, tak nebesia nebiesťa neobsiahnu, tak čo táto budova? No, ja som skoro chcel povedať, že nejaký barák. Tak určite, že to nebol nejaký barák, to bol teda krásny chrám. Ale vzhľadom na Božiu slávu a na Boží trón, kde Boh vládne a je všade prítomný a vševedúci a proste úžasný, svätý, tak Šalamón si uvedomoval, tak toto je nádherné, samé zlato a perfektne postavené, ale na Božiu slávu to nestačí.
Takže toto je niečo úžasne dôležité, aby sme si uvedomili, že keď hovoríme o Božom mene v starej zmluve, tak nemôžeme k nemu pristupovať podľa starozmluvných predpisov, ale musíme prichádzať podľa predpisov novej zmluvy. Ja chcem o mene Ježiš hovoriť v ďalšej samostatnej prednáške, alebo teda kázni. Len je veľmi, veľmi dôležité, aby sme sa nezahrávali s Božou zmluvou. Stará zmluva je neplatná zmluva a ukazuje na novú zmluvu. A keď ju čítame, tak ju musíme čítať cez okuliare novej zmluvy. A keď sa pozrieme na zjavenia Božieho mena v starej zmluve, tak sa musíme pýtať, čo nám k tomu povie Svätý Duch skrze Syna Božieho Ježiša Krista. Lebo inak sme vo veľmi vážnom napätí a tak by som povedal, chceme sa s Bohom ťahať za prsty. A to sa nedá. Proste Boh je Boh a má nejaké pravidlá, je dobrý, je milostivý, rozumie, že sme hlupáci, prepáčte, ja prvý na čele všetkých, a že nerozumieme poriadne, čo to znamená uctievať živého Boha. A preto k nám sa správa ako k deťom, ktoré sa snažia, ale vždy im to nejde, alebo možno väčšinou im to nejde. Ale na druhej strane, ak si postavíme hlavu a tvárime sa, my to vieme a takto to bude, lebo ja som si to prečítal, ja som to takto uveril, tak Bože, to počúvaj, tak asi nám dá po prstoch. S láskou, s tým, aby nás niečo vyučil. Ale teda, keď o tom hovoríme, tak Biblia má teda stupne zjavenia a v tých stupňoch Boh odhaluje postupne aj svoje meno. Takže napríklad Mojžišovi v 6. kapitole 2. knihy Mojžišovej Exodus hovorí, že ja som Jahve, teda Hospodin, my to prekladáme Hospodin, alebo neprekladáme, ale prepisujeme Hospodin, akože Pán. Ja som sa zjavil Abrahamovi, Izákovi a Jakubovi ako Boh všemohúci, alebo všemocný, El Shaddai. Ale mojim menom Jahve, k tomu prídeme, Jahveha, som sa k ním nezjavil. Vieme, keď čítať Bibliu, že toto meno je používané od 2. kapitoly Genesis. Aj Abraham ho používal, aj Jakub a tak ďalej, patriarchovia. A keď tu ale sa hovorí, že týmto menom som sa nezjavil, tak znovu sme pri tom, že čo to znamená poznať Božie meno. Poznať Božie meno, povedzme Jahve, neznamená, že viem to vysloviť, viem to napísať hebrejsky a viem, povedzme, čo to znamená, ale znamená prežiť význam toho mena na svojej bytosti. A to ja neviem. Ja by som chcel svedčiť, že som to prežil, ale netrúfam si. Lebo je celkom možné a pravdepodobné, že mnohí z vás toto meno prežili hlbšie ako ja. A že ja tu síce vám, akom si dúfam, že nie namyslenosťou a domýšľavosťou, prednášam, že čo o tom mene sa dá vedieť z hľadiska Biblie, hebrejčiny a tak ďalej. Ale možno by som musel pred vami sa skloniť, keď ste niečo zažili s týmto menom, bez toho, aby ste vedeli to, čo mne Boh dal, aby som to vedel. A to, že to poznáte lepšie, znamená, že ste to prežili a nielen to, že to viete vypovedať. Takže poznať Božie meno, a už som to hovoril, aj v tomto prípade, znamená, že nie, že Abraham nevedel o mene Jahve, Jehaveha, ale že v tej intenzite, ako sa Mojžišovi zjavil a potom Izraelu, keď ich vyviedol z Egypta a celú tú moc prejavil pri tých 10 egyptských ranách a tak ďalej, tak to a patriarchovia nezažili. No a keď vidíte, ako žili patriarchovia, takmer nechcem povedať na milosti cudzincov, lebo boli cudzinci v tej krajine a hore dole ich preháňali. A potom, čo sa dialo za Mojžiša s Izraelom, čo to bola za sila, tak vidíte, že tá intenzita toho zjavenia už len v tých dejinách je značne odlišná. Takže keď čítame hebrejskú Bibliu a mená hebrejskej Biblie, tak vidíme, že
najskôr je Boh zjavený skôr pod menom El, alebo El Shaddai, všemohúci Boh. To Shaddai sa dá rôzne odvodzovať. Zase máte slovníky, tak môžete čítať. Ja si myslím, že správny je výklad, ktorý ho odvodzuje od slova Shaddad, čo znamená ničiť, alebo mať obrovskú moc nad prírodou. A El Shaddai znamená, že Boh je niekto, kto má moc nad všetkými silami a dokáže človeka previesť Abrahama, Izáka, Jakuba cez nepriateľské síly, nepriateľské územie, nepriateľských ľudí, pretože je Boh, ktorý má ničivú silu. Možno sa nám to celkom nezdá v novej zmluve, my by sme chceli mať Boha ako dobráka, ako niekoho, kto nie je len dobrý, ale je dobrák. Viete, aký je rozdiel medzi dobrým a dobrákom? A dobrák sa nevie nahnevať. Dobrák je niekto, koho sa nemusíte nikdy obávať, lebo je vždy proste ako maslo. Hej. Si ho môžete natrieť a čokoľvek urobíte, poviete, vždy to je nejako dobre. No tak Boh nie je takýto dobrák. Boh je hrozný, to je tiež jeden prívlastok, ktorý by sme mohli pomenovať ako jeho meno. Hej. Nora, to je hebrejský Nora, hrozný Boh. Ale nezjavil sa nám ako hrozný, len zážitkom nás môže viesť k tomu, že je hrozný. No a hrozný bude pre tých, ktorí budú odsúdení, pretože nevyužili čas, ktorý nám Boh dal na to, aby sme urobili pokánie a stretnú sa s ním, keď už bude pozde. Čo dúfam, že nikto z nás, čo ste tu, toto nezažije, lebo to je niečo, čo je katastrofa na večnosť. Boh sa teda zjavuje cez stupne tohto zjavenia, by sme mohli povedať, a zjavuje sa teda v dejinách. Jedno z veľmi zaujímavých pomenovaní Boha je Boh Abrahámov, Boh Izákov, Boh Jakubov. Ak poznáte meno Blaise Pascal, to bol, myslím, že ho poznáte z fyziky, bol to matematik a fyzik francúzsky. Ale málo ľudí dnes asi vie, že to bol zároveň veľmi hlboko mysliaci, veriaci človek. A tento filozof tiež, Pascal a teológ, zažil niečo, čo potom našli, teda zapísal si to na nejaký lístok a zašil si ho do nejakého, neviem, či kabáta, či nejakých šiat. A po jeho smrti to tam našli. A to je veľmi zaujímavé, že on tam povedal, že zažil Boha ako oheň. Nikomu zrejme to nepovedal, dal si to do šiat, ako to bol jeho zážitok Božieho mena a napísal tam niečo takého, ja to teraz celé neviem citovať, ale je tam niečo také ako, že Boh Abrahámov, Boh Izákov, Boh Jakovov, nie je Boh filozofov, oheň. A tak ďalej, tam potom písal. Je tam presne dátum, kedy to prežil. A preto o tom hovorím, že Boh Abrahámov, Boh Izákov, Boh Jakubov, my by sme dnes, ako som na začiatku veľmi zdôraznil, mali povedať Boh Ježiša Krista. Pretože Boh sa predstavuje ako Abrahámov, Izákov, Jakubov, ale pre Evanjelium je to Boh Ježiša Krista. Čo je na tom dôležité je, že k Bohu oveľa istejšie môžeme pristupovať cez sledovanie toho, čo Boh robí v dejinách, alebo čo robí na životoch nejakých ľudí, ako keby na ich svedectve, ako cez nejaké špekulácie, ktoré môžeme čítať, povedzme, u Jóba. Job je plný akýchsi špekulácií o Bohu. Nie všetky sú nesprávne, aby ste mi nerozumeli zle. Job uvažuje o Bohu pravdivo a aj tí jeho priatelia majú veľmi pekné, niekedy pravdivé úvahy, kto je Boh. Mimochodom tam je Boh
zjavený ako Eloah. Eloah, z toho je množné číslo Elohim, k čomu prídeme. Ale u Joba vidíte tie úvahy, ktoré nie sú založené na dejinách spásy. Nečítate tam nič o Abrahamovi, nič o Mojžišovom zákone, alebo to, čo Boh robí v tejto línii spásy. Ale je to akási úvaha o Bohu na základe dejín, prírody, osobnej skúsenosti, nejakých tradícií. A dospievajú, no ak čítate knihu Job, tak môžete povedať, že vlastne vec zostáva nevyriešená. Job prežíva hlboký zážitok s Bohom a hovorí, voľa, kedy som len počul o tebe, ale teraz ťa moje oko vidí, čo je samozrejme metafora prirovnania k tomu, keď o niečom len počujete a potom to na vlastné oči môžete vidieť. Ale nie je tam vysvetlený celý ten problém. A o Bohu sa tam dozvedáme vlastne dosť málo. Takže takéto akési úvahy o Bohu, nakoniec tí traja, čo Jobovi radia, sú napomenutí a Job sa za nich musí modliť, aby vôbec sa dostali z toho problému, čo našpekulovali o Bohu a hovorili o ňom. Takže riziko toho, že rozmýšľame o Bohu na základe nebiblických a nezjavených úvah, je vážne. A pokiaľ sa nemýlim z mojej skúsenosti, tak poznám hodne ľudí, ktorí sú presvedčení, že veria v Boha, ale je to vymyslený Boh. Nie je to Boh Ježiša Krista, Boh Abrahamov, Jakubov, Izákov a Jakubov. Tak keď chceme živého Boha poznať, tak potrebujeme poznať, ako sa Boh správa k ľuďom, ktorí v Neho veria. A nie len vymýšľať na základe nejakých špekulácií, ktoré sa nám pozdávajú a byť si istý, že keď sa mi to takto pozdáva, keď je to plauzibilné, ako sa to hovorí, že sa mi to páči, tak to tak musí byť. Nie vždy to, čo sa mi páči, je pravda. Moderný človek má v tomto závažný problém. Proste ak sa mi Boh nepáči, tak v Neho neverím. No, moji milí priatelia alebo ktokoľvek, pravda nie je založená na tom, čo sa mi páči. A treba povedať, že veľa vecí je pravdivých, ktoré sa nám radikálne nepáčia. Ale ak sa mi gravitácia nepáči a vyskočím z nejakého poschodia, tak nemôžem povedať, pretože sa mi to nepáči, tak nepoletím dole. Pretože gravitácia bude platiť. A Boh bude taký, ako sa zjavil, či sa mi páči, alebo nie. A je lepšie, aby som bojoval o to, aby sa to môjmu srdcu páčilo, čo sa páčilo Abrahamovi, čo sa páčilo Jakubovi, čo sa páčilo Kristovi. Ježišovi sa Boh páčil napriek tomu, že ho viedol na kríž. To je drastické. Neviem, či si to uvedomujeme. Takže Božie meno musíme poznať podľa historických zjavení, tak ako sa správal k Abrahamovi, Izákovi, Jakubovi a ku Kristovi. A vôbec teraz hovoríme o hebrejskej Biblii, takže tie príbehy, ktoré sú tam, Mojžiš, proroci, čítajte, to všetko zjavuje Božie meno, alebo Božie mená. A keď toto meno spoznáme, tak je dôležité, aby sme to meno začali správne používať. Poznanie Božieho mena znamená zážitok Božieho mena pod vplyvom Svätého Ducha, aby to bol pravdivý zážitok, ako som hovoril o Hagari alebo o Paskalovi. Ale použitie Božieho mena je tiež pod úžasným príkazom z desatoro Božích prikázaní, kde je povedané, nevezmeš meno Jahve nadarmo. Nepoužiješ ho. A to použitie Božieho mena je nielen v tom, že ho použijeme v nejakej reči. Že ja teraz, keď vyslovím meno Jahve, tak ho používam na nejakú komunikáciu. Ale používanie mena Božieho je aj, keď žijete a niekto vás považuje za kresťana, teda za reprezentanta Božieho,
No ale nesprávate sa ako reprezentant Boží. Takže Micheáš napríklad hovorí, že všetky národy chodia v mene svojho Boha, malým B. Ale my budeme chodiť v mene Hospodina, teda Jahvého, nášho Boha, na veky vekov. Takže to použitie je nie len to, že ja niečo hovorím, použitie Božieho mena je život v mene Božom. V mene, že teda ja sa menujem nejak kresťan, ja vyznávam, že som veriaci a kvôli mne si niečo ľudia o Bohu myslia. No určite za to potrebujem odpustenie, lebo ja si netrúfam myslieť, že na základe môjho života niekto dostane vyšší názor na živého Boha. Ale to je ambícia každého veriaceho človeka, aby jeho meno tak reprezentovalo živého Boha, že ten, kto sa pozerá na tvoj život, si povie, tak toho Boha chcem poznať. To stojí za to, aby sme žili pre ňoho. A to použitie samozrejme potom vedie k uctievaniu, k kláňaniu sa Bohu. A to je cieľ toho poznania Boha. Uctievanie, kláňanie sa Bohu. Takže to je niečo k tomu, že čo to meno pre nás má znamenať. Ešte raz opakujem to, čo povedal ten teológ. Poznať Boha znamená žiť. Poznať Božie meno znamená poznať Božiu osobu. Boh sa nám nezjavuje tak, ako vidíme ľudí, že proste nám nemusí záležať na tom, či viem vaše meno, ak vás poznám, ako sa správate, aký máte charakter, tak môžem povedať, že vás poznám, aj keď neviem meno vás pomenovať. Ale u Boha to takto nemôže byť. Boha nemôžete poznať, ak nechcete počuť, ako sa volá, čo nám dal do úst, aby sme ho tak oslovovali. Takže teraz po tejto časti o tom, že ako sa máme správať k Božiemu menu, alebo ako ho máme vnímať, tak poviem niekoľko mien. Už som povedal, že tam je 950 na tej internetovej stránke, čo si nemyslím, že sú všetko mená, len to takto volajú. Židia, judaistickej teológii údajne mali 70 Božích mien na základe starej zmluvy. Hieronymus, ten z cirkevných otcov, jeden, čo preložil hebrejskú Bibliu do latinčiny, tak on odvodil 10 mien. Ešte raz opakujem, že keď hovoríme o týchto zjavených menách, tak to je niečo, alebo to sú tie mená, ktoré by sme mali túžiť, aby sme ich pochopili, lebo sú to, je to Božie seba zjavenie. Tým nechcem vôbec spochybniť, alebo zľahčiť to, že môžeme mať zážitky s Bohom, kde Boh dostane akési naše meno, ako tá Hagar pomenovala Boha, to je ten, ktorý ma vidí. Jakub povedal, to je mocný Jakubov, lebo zažil jeho moc. Takže ak zažijete s Bohom niečo, môžete mať akési svoje súkromné pomenovanie Boha, ktoré vám on daroval. Ale teraz hovoríme o všeobecných pomenovaniach, tak Hieronymus videl týchto 10. El, Elohim, Eloach, Elohim je množné číslo od Eloach, Cvaot, Elion, Ehie, Asher, Ehie, Adonai, Jah, Jahve a Shaddai. Tak začneme, ako by sme išli cez tie stupne zjavenia. Boh sa najskôr zjavil pod tým menom El. Samozrejme, že El môže znamenať akékoľvek božstvo. Teda El je všeobecné meno Boha v hebrejčine a aj v niektorých iných tých semických jazykoch. Ale k tomu, aby sa označil Boh, ktorý je živý Boh, ktorý je skutočný Boh, ktorý drží svet pri existencii, ktorý ho stvoril, tak sa pridávali k tomu menu El, ako Boh, prívlastky, Boh večnosti, El Olam, alebo Boh najvyšší, El Elion. Toto meno dal Bohu Melchizedek, keď Abraham sa vracal z toho boja, kde oslobodil Lóta. Takže El Elion, najvyšší Boh, tam je vždy na začiatku to El
Elion je od slova Ala, čo znamená vystupovať, najvyšší Boh, Elion. El Elohe Israel, Boh, Boh Izraela. Potom môže byť aj spojenie El Betel, Boh Betela. To nás vedie k tomu, že skúsenosť, ktorú mal Jakub Beteli, tak viedla k tomu, že pomenoval Boha touto skúsenosťou. Toto si myslím, že v tejto prednáške či kázni je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, že znovu to opakujem už tretíkrát, že porozumenie Bohu a jeho menu vychádza z našej osobnej skúsenosti s Bohom a nie len z toho, že niekto niečo prednáša alebo niečo niekde čítam. Slovo El sa aj spája niekedy s Elkanna, čo znamená žiarlivý Boh. Takže to je všeobecné meno Božie, ale hneď v prvom verši, prvej kapitoly Genesis máme meno Elohim. Znovu, slovo Elohim, ako som povedal, je množné číslo od slova Eloah, ktoré používa napríklad Job. Ale čo je veľmi zaujímavé, je, že Boh je jeden a judaizmus a vôbec hebrejská Biblia je silne a intenzívne monoteistická, teda Boh je jeden. Napriek tomu používa meno pre Boha v množnom čísle. Pritom to, ako som už povedal, to slovo existuje v jednotnom čísle, teda neboli nútení jazykovo nejako, aby používali meno Elohim na Bohov. Okrem toho Elohim sa používa v Biblii aj na iné božstva. Takže keď napríklad v dekalógu je napísané nebudeš mať iných bohov predo mnou, tak tam je napísané nebudeš mať iných Elohim predo mnou. Takže to slovo sa dá chápať aj v množnom čísle. Elohim nemusí byť Boh, ako máme v prvom verši Biblie. Na počiatku stvoril Boh, Elohim, nebo a zem. Ale môžeme mať bohovia, ako je v Exode 23. verš. Takže vidíme, že to slovo Elohim je aj použiteľné na pohanských bohov, alebo teda neskutočných bohov. Dokonca, keď sa Mojžiš, neviem, či môžem použiť slovo, dohaduje s Hospodinom, že kto má ísť Izraelcov oslobodiť. Pamätáte si, hej, to je dosť dlhá diskusia. Nakoniec mu povie, vieš čo, pošli niekoho iného, ja neviem hovoriť. Tak Boh sa nahneval a povedal mu, že Áron bude tvojimi ústami alebo tvojim prorokom bude za teba hovoriť a ty budeš preňho Elohim. A tá, ty je lo le Elohim. Ty preňho budeš Elohim. Áron bol človek. Mojžiš bol človek. Ako môže byť Elohim? No, to je problém toho hebrejského slova. V Žalme 82. Boh hovorí ľuďom, ktorí sú v politike, alebo ak chcete, sudcovia, vtedy sa volali sudcovia. A povedal som, vy ste bohovia. Čo sú to za bohovia? Veď sú to ľudia. Dokonca ich tam potom závažne kritizuje v tom 82. žalme. V 10. kapitole Jána pri diskusii, keď farizei išli ukameňovať Ježiša za to, že sa robí Bohom, tak Ježiš im hovorí, a nečítali ste, tam nie je, že 82. žalm, ale cituje toto miesto, ako je možné, že Boh hovorí ľuďom, bohovia ste. Takže keď hovoríme o slove Elohim, tak si musíme dať pozor, aby sme neprenášali význam toho slova ako nejaké pekseso alebo nejakú kocku, hej, domino a vložili ju kdekoľvek a mysleli si, že vždy bude to isté znamenať. V hebrejskej Biblii pri výklade je extrémne dôležité rozumieť kontextu a rozumieť, ak si to volím povedať, to slovo štádiu zjavenia. Kde sme? Či sme v patriarchálnom období,
alebo sme v Mojžišovom období, alebo sme už v Dávidovskom období. A samozrejme, my sme v Novej zmluve, takže to treba vždy priklincovať, že v Novej zmluve nemôžeme s Bohom uzavrieť inú zmluvu, ako Ježiš uzavrel skrze svoju krv. Tak to by bolo bláznostvo a rúhanie, tak to ani náhodou. Ale dôležité je, aby sme pri tomto mene Elohim vždy čítali napríklad sloveso. Takže keď čítame v prvom verši, ktorý som spomínal, na počiatku stvoril Boh, tak sloveso je v jednotnom čísle. Takže keby ste to chceli hrubo preložiť, tak by bolo na počiatku Bohovia stvoril nebo a zem. Pretože je sloveso v jednotnom čísle, jasne, bára, tak vždy sa prekladá jednotným číslom. Boh stvoril. Prečo je to plurály? No o tom môžete čítať zväzky. Takže dúfam, že nechcete, aby sme tu boli, ani by som to celé nevedel zopakovať, čo všetko sa na toto našpekulovalo, prečo je to v plurály. Myslím si, že najrozumnejšie vysvetlenie je, že Boh je jeden, ale je v ňom pluralita osobnosti. Teda nemôžete uctievať Boha tak, že uctievate syna a otec o tom nevie. Ak uctievate syna, zároveň uctievate otca. Ak uctievate Ducha Svätého, zároveň uctievate syna aj otca. Proste Boh je jeden v tom zmysle, to je odborne nazvané perichorézis, ak chcete grécke slovo, že Boh, tie bytosti sa navzájom obývajú. No, to je z priestorového myslenia, ktoré my inak nevieme ako priestorovo myslieť. Boh je mimo priestoru, ale myslím si, že toto je najlepšie vysvetlenie, aké ja poznám, že teda vždy, keď stretnete Otca, stretnete aj Syna, aj Ducha Svätého. Aj keď o tom neviete. Nie je to možné, že by Boh nevedel o tom, čo robí Otec alebo čo robí Syn. Takže preto veríme v monoteizmus, ale tento slovo Elohim naznačuje, že v Bohu, jednom Bohu Jahve, je pluralita osobnosti. Znovu, to slovo osôb je nie dobré, vyplýva skôr z nášho zážitku, čo je osoba alebo osobnosť. Ale keď hovoríme o Bohu, tak vždy hovoríme antropomorficky. To znamená, musíme používať reč, ktorá vyplýva z toho, čo my prežívame. A Boh láskavo dovoľuje, keď to s úctou a pokorne používame, aby sme naozaj hovorili a mysleli pravdu. Ak si ale namyslíme, že my dačo vymyslíme o Bohu na základe našej skúsenosti, tak nás opustí a keď nemáme ducha pravdy, tak blúdime a je koniec. Takže musíme byť veľmi opatrní a vždy, keď o Bohu niečo hovoríme, tak zároveň načúvať, či sa to Bohu páči. Boh vidí moje myšlienky, vidí moje srdce, vidí, prečo o ňom rozmýšľam, vidí, čo si myslím o mene Elohim a či o tom pochybujem, alebo to kritizujem, alebo si vymýšľam a či sa chcem podriadiť zjaveniu. A ak som dosť pokorný a na kolenách sa chcem Bohu páčiť, tak aj keď nemám dokonalé myšlienky, čo človek nemôže mať o Bohu, tak môžem mať potvrdené Svätým Duchom, že na základe tejto viery, ktorú máš, moje zjavenie skrze Krista, môžeš so mnou komunikovať. A to je cieľ poznania Božích mien. Aby sme mohli s Bohom komunikovať. Ešte raz opakujem toho teológa. Poznať Boha znamená žiť. Zažiť Boha znamená žiť. Inak tie vedomosti sú prázdne, ako Pavol hovorí, z nej ako cvenžiaci kov prázdne. Hovoril som už meno El Shaddai, takže pokračujem k slovu Adonai. Adonai je množné číslo slova Adon, pán. A toto slovo je treba poznať, keď uvažujete o výslovnosti slova Jahve. Keď budeme hovoriť o Jahve, ešte snáď máme chvíľu, tak ja
si myslím, že by bolo dobré, a chcem to urobiť možno v priebehu tohto týždňa, ak vás to bude zaujímať, budete to môcť nájsť na internete. Chcem vysvetliť, ako došlo k tomu takému spotvoreniu Božieho mena na Jehova. No, takže to teraz nebudem tu preberať, pretože to chce podľa mňa papier, ceruzku, aby si, kto chce tomu rozumieť, aby sa vysvetlilo, ako sa hebrejsky píše, aké písmená, kde sú a prečo a tak ďalej. Takže to by som chcel urobiť. Ak vás to zaujíma, tak budete si to môcť vypočuť. Dúfam, že Boh mi dá k tomu príležitosť to urobiť. Teraz ja len chcem povedať, že to Adonai sa spojilo s tým JHWH a z toho vzniklo to Jehova, čo je žiaľ v anglickej literatúre už zabudované do teológie, pretože veľa vzniklo teda tých textov, ktoré v angličtine existujú ešte predtým, než sa toto jasne odhalilo. No ale k tomu inokedy. Takže JHWH sa niekedy nazýva tetragrammaton, akože štvor písmeno, a údajne ho Židia prestali vyslovovať v 3. storočí pred Kristom. No, na internete nájdete aj, že v 3. storočí po Kristu pravdepodobne išlo o postupné zmenšovanie toho používania. Jahve je meno, ktoré je pod najprísnejším zákazom, pretože keď Boh hovorí, nevezmeš meno Jahve nadarmo, tak sa to mierí priamo na slovo JHWH. To je meno, ktoré treba vyslovovať a myslieť, používať s najväčšou opatrnosťou, lebo ide o vzťah k živému Bohu a o zákaz. Ja mám niekedy proste, neviem, ako to lepšie povedať, vadí mi, možno by sa to mohlo takto povedať, že slovo haleluja sa používa niekedy, ako keby to bolo nejaký pokrik. Haleluja obsahuje meno Jahve, lebo Jahve skrátka je Jah. Haleluja, halelu je slovo chváľte v rozkazovacom spôsobe. Od slova halal, takže halal hebrejsky je chváli, halelu je chváľte. A Jah by tam malo byť na konci he, a znamená chváľte Jahveho. Takže kedykoľvek poviete haleluja, tak používate meno Jahve. No, nevedomosť hriechu nečiní, dúfam, že nevyvolá vám viac hriechu, ako bolo pred týmto. Ale myslím si, že ak je tam Božie meno, tak veriaci človek by mal vedieť, že používa meno Jah, keď kričí haleluja. A haleluja je nie chválim ťa, ale výzva, chváľte Hospodina, chváľte Jahveho. Slovo Jahve je veľmi zaujímavé, znovu dá sa o tom bez konca rozprávať, ale ja som si to nechal ako na vrchol, dúfam, že ešte nezaspíte. Jahve je od slova byť, čo v hebrejčine to slovo byť je ha-ja, teda ha-ja znamená on je. A Jahve sa dá vysvetliť, zase nájdete rôzne vysvetlenia, ale sú teológovia, ktorí si to myslia, ja s nimi súhlasím, že Jahve je forma slovesa byť, kde to sloveso hovorí, on pôsobí bytie, alebo on pôsobí existenciu. Kto sa venuje hebrejčine, tak vie, že ide o hyfil. Hyfil je kauzatívny spôsob, že tým slovesom sa niečo spôsobuje. Takže napríklad máte slovo byť svätý, kádaš, ale môžete mať posvecuje, hej? Kideš, to je zase iný tvar, ale proste to kauzatívne znamená, že niečo spôsobujete. A to Jahve si myslím, že je krásne prežiteľné, neviem, či je to dobré slovenské slovo, proste môžete ho nádherne zažiť, keď si uvedomujete, že vždy, keď si pomyslím
sloveso som o sebe, tak vnímate, že Boh vám dáva existenciu. Každý, a ja to istá, keď si pomyslí som, tak vníma to, čo mu Boh dal. A to je nádhera. Teda v tom najhlbšom sebavnímaní vlastne vnímame Božiu činnosť. Keď poviem som, tak nemôžem povedať som, ktorý som, to len Boh môže povedať. Ja som, lebo Jahve, lebo Boh pôsobí existenciu. Boh o sebe povedal, ja som, pretože som. To je to ehje, ašer ehje. Aj to je od slova haja. Takže čítajte, ak sa vám bude pre vašu vieru zdať nejaké iné vysvetlenie bližšie. Ja si nemyslím, že toto je prikázaná ortodoxia, ale mne to znie ako veľmi pravdivé vysvetlenie tohto mena Jahve. Jahve je často spojené s inými slovami, tak napríklad Hospodin je moja bojová zástava, Exodus 17.15. Hospodin je môj pastier, známy, Žalm 23. Hospodin je tvoj uzdravovateľ. Niekedy sa ako Božie meno uvádza aj Hospodin je tam, o meste, takže tam je jasne v Ezechielovi napísané, že to je meno mesta. Jahve Šamá. The Lord is there. Pán je tam. Hospodin je tam. Ja som Hospodin, ktorý ťa posvecuje, to tiež niektorí uvádzajú k menám Božím. Exodus 31.13. Abraham, Genesis 22.14, nazval meno miesta, že na vrchu Hospodinovom sa poskytne zásobovanie. Teda, že tam Boh vidí a poskytne, čo potrebujete, keď našiel tú barana tam a mohol obetovať na miesto svojho syna. A tam zase je napísané, že Abraham nazval to miesto. Tak neviem, prečo niektorí si myslia, že to je meno Božie, ale nájdete od výmyslu sveta všelijaké mená v tých všelijakých internetových stránkach, tak ja to len spomínam, aby som tomu dal nejak zadosť. Gedeon nazval oltár, že Hospodin je pokoj, Jahve Šalom. Znovu on nazval ten oltár Jahve Šalom a nie Hospodina takto. No ale aj to nájdete niekde, akože to je meno Božie. Takže tým hádam skončím. Hovorím, je toho od množstvo, čo sa Bohu pripisuje, čo ľudia s Bohom zažili. To neznamená, že to nie je pravda, len ešte raz opakujem a to je záver. Keď chceme s Bohom kontakt sa rozprávať a s ním komunikovať, potrebujeme rešpektovať jeho sebazjavenie a čakať na pôsobenie Ducha Svätého, ktoré z jeho mien, či už to sú novozmluvné Otec, Ježiš, alebo Abba, tak ďalej, alebo starozmluvných, Jahve, alebo najvyšší, alebo ktoré rezonuje s našou vierou a pristupovať k nemu tak, aby sme ho poznali vo svojej duchovnej skúsenosti alebo životnej skúsenosti a nie len odriekali niečo, čo nám do úst vložil možno sám Ježiš, lebo on nás učil modliť sa Oče náš, ktorý si v nebesiach, ale ak to odrapkáme ako verklík, tak Boha neoslovujeme, len tá modlitba je niekde po plafón. Takže Boh sleduje naše srdce, to je jasne napísané, Boha zaujíma, čo prežívaš vo svojom srdci, keď používaš jeho meno. A to, aby sme ho prežili správne, ako milostivého, ktorý nám odpustil, je dnes možné len skrze Ježíša Krista, ale o tom by sme z Božej milosti mohli hovoriť neskôr.